Kristýnka, slniečko, nedáš si domáce tvarohové gulky? Máš tam svoj obľúbený džemík jahodový, čo sme na jar robili? A na budúce prídeš na dlhšie? 3 týždne je babke málo. Veď sme nestihli obrať všetky jablčka. A kto mi bude vajíčka ráno zbierať? Kristýnka, ti slniečko moje. No, nevadí. Nabalila som ti pre tatína zavárané hríbiky, to má rád. A mamine kápiu a zvyklu. Dobre? Dobre. Teraz ťa dedo Láco zavezie domov a vidíme sa v nedeľu na obed. Prehovoríme maminu, aby si tu spala. Nepôjdeš do škôlky, dobre? Budem robiť húsku. Teším sa. Dobre, zlato, choď už. Čau. Áno, Vieri, čo je, Vieri? Aha, zajtra? No zajtra sa mi to určite nehodí. Ja tam mám pilates a v piatok mám angličtinu. To ako si predstavuješ toto? Jarné prázdniny, to kedy, prosím ťa? O pol roka. No dobre, počkaj, ja sa pozriem do diara, počkaj. No presne, veď tam mám ten Ayurveda pobyt na Sri Lanke. Ale Vieri, dobre vieš, že so mnou sa dá dohodnúť, ale dopredu. No tak asi rok dopredu, no. Aký obed v nedelu? No tak ale mi sa určite nechce variť. Prepáč, ale som ochotná prísť k tebe v nedeľu na obed, áno, dobre. Ale prosím ťa, nevám nič masné, ja mám teraz detox. Dobre? No. Dobre, vieš čo, Vieri, mne sa to vôbec nehodí, ja musím končiť. Ja som s babami na kavičke, dobre? Ahoj. No rozumiete, babi, že či nepostrážim. A čo ja som, babysitterka?